Máme tu cold brew fľašu, najpredávanejšiu. A chcem ukázať, že ja to s týmto nerobím. Takže mne toto je úplne, že na nič. Dávam 80 gramov kávy. Môžete dať aj do tohto teda, ale treba to premiešavať s týmto viackrát. Jediná výhoda, že vám to odfiltruje. My to budeme filtrovať zajtra najskôr za 12 hodín, keď to ochutnáme a bude sa to macerovať v chladničke. A idem to zaliať rovno vodou, ktorá má 5 stupňov.